Čo prinesie podľa tarotových kariet rok 2025 pre ryby? Ryby sú všeobecne precitlivé a v tomto období emotívne. Poďme sa teda pozrieť do tarotu, čo vám prinesie. Rok 2025 bude pre vás skúškou. V pracovnom i osobnom živote vám do cesty budú kladené prekážky a budete sa s nimi musieť vysporiadať s chladnou hlavou. V konečnom dôsledku vás to scelí a zocelí a v budúcnosti už sa len tak z niečoho nezosypete. Prvá polovica roka rybám ubehne ako voda, budú zavalené pracovnými povinnosťami a ťažko nájdu voľnú chvíľu. V ďalších mesiacoch za to ale budú náležite odmenené po finančnej stránke aj po osobnostnej stránke. Hviezdy vám budú rybičky naklonené a možno tak konečne dosiahnete vysnívané povýšenie. Zatnite v tomto období zuby a sústredte sa na budúcnosť. Máte sa na čo tešiť. Začiatkom jary budú ryby ovplyvnené Jupiterom v znamení rýb. Vďaka tomuto pôsobeniu môžete pociťovať frustráciu a ľahko prepadnúť depresii. To bude zasahovať do vašich vzťahov. Pokúste sa vyrovnať negatívnemu mysleniu. Akú energiu vyžarujete, taká sa vám vráti. Ďalšie mesiace budete nedôverčiví voči partnerovi či blízkym bez racionálneho dôvodu. Nebuďte paranoidní a dajte si pozor na konanie v afekte, k čomu máte sklony. Ak sa vám to podarí, skvalitní to vaše vzťahy aj do budúcnosti. Letné mesiace budete tráviť prevažne s priateľmi. Po náročnom období, ktoré ste prežili, si zaslúžite reštart. Vyrazte si napríklad na dovolenku, k moru, pod stan, do prírody alebo kamkoľvek vás práve napadne. Nebráňte sa žiadnemu dobrodružstvu, pretože to je teraz presne to, čo potrebujete. Čas strávený s priateľmi vás privedie na iné myšlienky. Horoskop varuje, že v druhej polovici roka sa u vás môžu prejaviť migrény a nespavosť. Ale to hlavne z toho dôvodu, že budete v strese kvôli vášmu nabitému programu. Doprajte si teda voľno. Ryby sú pracovité a často sa preťažujú. Je ale dôležité si vedieť nájsť rovnováhu medzi prácou a odpočinkom. Pokúste sa o to a vaše telo vám poďakuje. Zimné mesiace budú prebiehať v pokoji. Budete sa tešiť nadpriemerne dobrej finančnej situácii. Tým vám čiastočne opadne stres a to bude mať vplyv na váš osobný život, ktorý bude len prekvitať.